Tam ste všichni? Nie, hlavný cirkusant chýba. Kto? Dávid. Takže ako som predpokladal, už stihol zapadnúť. Tak když nechce ísť, tak ať zostane doma, ne? No, to by som neriskoval. Ešte to tu celé podpáli. Požár sme už mieli, šiel bych ho hledat. Ja idem. No, počkáme vás hore. Čo je taká aktívna? Kdo? No, Lily. A co ti vadí? Ale nič. Poď. Sorry, nechcel som ťa rušiť. V pohode. Čo si robil? Nič. A je to zábava? Čo? No, nič nerobenie. Počúval som hudbu. Hej, a čo? To asi nebude pre teba. Nič súčasné. Skús. Beatles. Milujem Beatles. Mám napočúvané všetkých skladby. Album Abbey Road mám najradšej. A ja. Tak čo, ideme? A kam? No predsa na ten cirkusantský cyklový let. Ok. Ale helmu si nedám. Tak to si budeš musieť vybaviť s Janom.